Vítám vás, drahí bratři a sestry, velký i malý, s rastom i duchom. My jsme tu dnes, aby jsme se zúčastnili soutěže a nejde jen o to, kdo první, kdo druhý, ale kdo dokáže čestně zápasit, čestně vítězit, alebo aj čestně přijat porážku. Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšliape hlavu a ty mu zraníš petu. A nazval človek svoju ženu Eva, pretože bola matka. Je zvelebený Boh a otec nášho pána Ježiša Krista, ktorý nás v Kristovi požehnal a zahrnul nebeskými duchovnými dármi. Našlo v nepoškvrnenej Pane Márii matku a kráľovnu, a skrze ňu získal pokoj a spásu, prosme pána. Prosíme ťa o ducha múdrosti pre účastníkov tejto súťaže, aby dokázali nielen slovom, ale aj príkladom svedčiť o tebe. Prosíme ťa. Sviatkový stáva takým centrom Košickej arcidiecézy, aby som tak nadnesene povedal. No a ja som tomu rád a veľmi sa teším, že ste tu. Držím vám palce, aby dobre vám to všetko dopadlo, aby ste aj vyhrali. A nevzdať sa hrdosti,
Zapomniť, čo je prázdne. V krehkosti mať silu. Len preto, lebo som žena. Prečta nám sa zdobia iba božské hlavy, pomyslel si. Som božský. Škoda len, že ma nekorunovali verej. Jediným svedkom korunovácie bol mlčanlivý ťažkopádny. Pán predseda. Na výbornej úrovni a dlhé texty krásne prednesené. Takže všetkým prvé miesto Helena Kolárová. Prvé miesto Ivetka Hudáková. No a prvé miesto Terézia Šudák. No, výborné, to sme trafili. A prvé miesto Ivo Belevčák. Našich aj štátnych škôl, pretože aj zo štátnych tu máme. No a prajem vám, my sa už neuvidíme, tak vám prajem príjemné Vianoce a šťastný deň. Ďakujem vám pekne.